Dušu dvíham k Tebe, Pane, uč ma kráčať v pravde veď. Pôjdem rád a odovzdane, na cestu sa dávam hneď. Ty si môj Boh, moja spása, z hriechu môjho záchrana. Tvoju slávu chcem vždy hlásať, Teba len mať za Pána. So zatajeným dychom a možno aj s trochou bázne opäť očakávame Vianoce. Skôr ako prídu, je tu advent. Tradične sme sa v prvú adventnú nedeľu stretávali na námestí pred kultúrnym domom, aby sme tieto vzácne chvíle prežili spoločne. V dôsledku pandémie a vyhláseného núdzového stavu sa nemôžeme osobne stretnúť, no napriek tomu sa vám dnes, milí poltárčania, takouto formou prihovorí primátorka mesta Poltár Martina Brisudová, správca evanjelickej cirkvi augsburského vyznania v Poltári Branislav Balca. Zo zdravotných dôvodov sa nášho stretnutia dnes nezúčastní rímskokatolícky pán farár Jozef Haľko. Týmto sa všetkým ospravedlňuje. Od dnešného dňa naše stoly zdobí adventný veniec so štyrmi sviecami, ktoré symbolizujú víťazstvo a kráľovskú dôstojnosť. Od dnes bude naše mesto a priamo zábavný štvorec zdobiť tento krásny adventný veniec. V tejto chvíli prosím o príhovor primátorku mesta Poltár Martinu Brisudovú. Milí poltárčania, stíšenie, radosť, pochopenie aj láskavosť. A možno ešte priehrštie iných slov by som mohla použiť, ak chcem charakterizovať obdobie adventu. Advent nás vedie ku koncu roka. Roka, v ktorom vnímame, že bol iný ako tie roky pred ním. Menej sme sa stretávali, menej sme si podávali ruky, zrúškovateli sme. Bolo to pre život a pre zdravie, pretože to sú tie najväčšie hodnoty, ktoré v živote máme. A ešte hodnota rodiny. Tej betlehemskej, ktorá očakáva radosný príchod. Súdržne a láskavo. Aj naše mesto píše príbehy láskavých rodín. V jednej z nich sa mladý dospelý brat stará o svoju malú sestričku. V ďalšej sa rodičia roky starajú o dospelého syna, ktorý je pripútaný na invalidný vozík, ale sú aj mnohé ďalšie rodinné príbehy, ktoré žije každý z vás, aj z tých, ktorí tu dnes stojíte. O čo viac ťažkostí prináša súčasná doba, o to viac láskavosti si od nás vyžaduje. Od dnešného dňa začína obdobie príprav. Jemné sneženie v nás a dojímavé príbehy
ktoré sa stali, ale aj tie, ktoré sa možno iba stanú. Mnohí máme chuť pomáhať, aj chuť zostať v našom meste, aby malé hrejivé prípravy pomohli veľkým veciam. Aby sme sa pri tomto adventnom venci mohli stretávať. Veriaci aj neveriaci. A aby sme sa súdržne a láskavo priblížili k vianočnému času. Adventný čas je naplnený aj hlbokou symbolikou. Charakterizovaný konaním dobra. Počas tohto obdobia budeme v našom meste ešte intenzívnejšie organizovať charitatívne akcie, aby sme pomohli tým ľuďom, ktorí našu pomoc intenzívne potrebujú. Využijeme čas 4 týždňov, aby sme mohli pokloniť sa Bohu v betlehemskom dieťati. Aby sme kráčali v ústretí Vianociam s očami upretými na našich blízkych, na tých, ktorých nosíme vo svojom srdci, ale aj na našich priateľov, na všetkých chudobnejších a núdznych či osamotených, na tých, ktorí našu pomoc potrebujú. Spomíname si aj na našich blízkych, ktorí nás po roky minulé i v tomto roku predišli do večnosti. Prajem vám všetkým, milí Poltárčania, krásne a ničím nerušené obdobie adventu. Želám vám hlavne veľa prepotrebného zdravia, Božieho požehnania, veľa pracovných i osobných úspechov. A želám vám veľa, veľa láskavosti, ktorú v tomto meste tak veľmi potrebujeme. Dovolte, aby som vám zaželala aj dnešný príjemný adventný podvečer a aby sa rozsvietila v túto chvíľu prvá svieca na našom adventnom venci. Ďakujem vám za pozornosť. Milí bratia, milé sestry, v Pánovi Ježišovi Kristovi, dovoľte, aby som sa vám prihovoril slovami zo zjavenia Jána z 22. kapitoly od 12. po 15. verš takto. Aj hľa, prídem skoro a moja odplata je so mnou, aby som odplatil každému podľa jeho skutkov. Ja som alfa i omega, prvý i posledný, počiatok i koniec. Blahoslavení, ktorí si perú oblek, aby mali právo na strom života a aby vošli bránami do mesta. Von zostanú psi, traviči, smilníci, vrahovia, modloslúžobníci, všetci milovníci a páchatelia lži. Amen. Bratia a sestry, Biblia sa končí týmito slovami. Áno, prídem čoskoro. Amen, príď, Pane Ježiši. Milosť Pána Ježiša Krista so všetkými svätými. Amen. Toto sú slova, ktorými končí kniha Zjavenie Jána a zároveň slova, ktorými končí celá Biblia. Tieto slova boli obrovskou nádejou pre kresťanov tej doby, lebo prechádzali rôznymi prenasledovaniami a mnohým utrpením. Príď, Pane Ježiši. V dnešnú prvú adventnú nedeľu na začiatku nového cirkevného roka chceme paradoxne náš pohľad upriamiť na koniec. Na koniec, ktorý zaiste príde. A tým koncom je príchod Božieho Syna na svet druhýkrát. Príchod, po latinsky adventus, doba očakávania príchodu Ježiša Krista. Mohli by sme sa spoločne zamýšľať nad tým, či je to koniec alebo začiatok. Obe možnosti sú správne. Bude to koniec sveta, koniec všetkého zlého,
no pre niektorých to bude zároveň aj začiatok. V Jánovom zjavení totiž hovorí samotný Pán Ježiš slova prídem skoro. Mohli by sme povedať, ako dobre, že príde. Konečne nastane poriadok, všetko sa zmení. Pán Ježiš hovorí ale veľmi jasne. Prídem skoro a moja odplata je so mnou, aby som odplatil každému podľa jeho skutkov. Príde a s ním aj odplata. Nebojíme sa toho? Nemáme z toho strach? Pán Ježiš totiž príde už nie ako malé dieťatko z Betlehema, ale ako sudca živých i mŕtvych. Keď toto máme na mysli, možno nás až obleje pot. Na chvíľu sa zastavíme a rozmýšľame, či naozaj chceme, aby už prišiel. Zrazu si uvedomíme, že advent, príchod Božieho Syna k súdu a advent, ktorý dnes spoločne otvárame vo svete, ktorý je ľuďmi obľúbený, sú dve diametrálne odlišné obdobia. My máme radi adventné obdobie, veniec so štyrmi sviecami, deti majú radi adventné kalendáre, ktoré nosí Mikuláš, neodmysliteľná postava adventného obdobia, zdobíme naše príbytky, kupujeme darčeky, vypekáme vianočné pečivo, upratujeme príbytky a s adventom sa spájajú aj vianočné trhy a veľa sviečok. Takýmto adventom sa pripravujeme na najkrajšie sviatky roku, Vianoce. Ako sa ale pripraviť na ten advent, o ktorom nám hovorí Božie slovo? A kto vlastne v tom advente prichádza? Možno by sa nám zdalo podľa aktuálnej situácii v spoločnosti vo svete i u nás, že ten, kto na konci príde a bude mať posledné slovo, bude sám Satan. Ako by tomu všetko nasvedčovalo? Rozdelená spoločnosť, rôzne prírodné katastrofy, bolesti, tragédie, choroby v našich rodinách, nenávisť, neúcta, neláska, nespravodlivosť, neprajnosť, klamstvá, vraždy a nepokoje. To je realita tohto sveta. My však vieme, že to všetko je len do času. A téma dnešnej prvej adventnej nedele hovorí o tom, že Pán prichádza. On prichádza ako posledný. On bude mať posledné slovo, a to aj napriek tomu, že na kríži sa možno zdalo, že všetko je inak, že Boh prehral, že Boh bol umlčaný. Veriaci človek ale vie, že Ježiš je víťaz. Víťaz nad Satanom, nad zlom, nad hriechom, nad smrťou. Je víťaz a príde skoro. Milý brat, milá sestra, veríš tomu? Prídem skoro. To sú posledné slova Biblie, ktoré nám Pán Ježiš adresuje. Slovíčko skoro je pre nás veľmi na tomto mieste dôležité. Chce nás zmobilizovať. Chce naštartovať naše duchovné sily, drží nás v bdelosti, v očakávaní. Chce nám to jednoduché slovíčko skoro odkázať, že ešte je čas milosti. Aby sme sa vzpriamili, aby sme sa zobudili a aby sme začali konať. Ak chceme, ak túžime, aby príchod Pána Ježiša Krista bol našim novým začiatkom s ním, práve dnes je čas premýšľať nad tým, ako ho čakať. Ako sa pripraviť na druhý príchod Pána Ježiša na Boží súd. Lebo dnes ešte môžeme zmeniť to, ako prežijeme večnosť. Môže to byť večná radosť v Božom kráľovstve, alebo večné zatratenie, večné odlúčenie od Božej prítomnosti. Božie slovo, sám Pán Ježiš blahoslaví tých, ktorí dobre čakali.
prevezmú si odmenu a vojdu bránami do večného mesta, do Božieho kráľovstva. Dobre čakať znamená prijať Kristov kríž ako jediný prostriedok, ako jedinú možnú vstupenku do Božieho kráľovstva. Vložiť svoj život do Božích rúk. Blahoslavení, ktorí si perú oblek, aby mali právo na strom života, čítali sme. Aby mali právo na večný život s ním, v nekonečnej radosti, v jeho kráľovstve. Prať oblek. Vieme, že perieme veci špinavé. Chceme čisté a voňavé oblečenie. A tak máme aj náš život čistiť, prať, zbavovať od špiny. Čo špiní náš život? Klamstva, nenávisť, ohováranie, pýcha, namyslenosť, urážky, zloprajnosť, škaredé slová, krádeže, závisť, zabíjanie, vraždy a tak ďalej. Každý z nás máme v sebe niektorú zo spomenutých špín. Avšak Božia milosť a láska sú natoľko dokonalé, že ponúkajú čistiaci prostriedok. Nemohli ste ho vidieť v reklamách, v televízii, nemôžeme si ho kúpiť za peniaze v žiadnom obchode. Čistiacim prostriedkom na všetky naše hriechy, na našu nedôveru voči Pánu Bohu, na naše pochybnosti o jeho moci, na všetky naše omily a zlyhania je krv a telo Ježiša Krista, Božieho baránka, vydaného a obetovaného pre každého z nás osobne na Golgotskom kríži. Milý brat, milá sestra, posledný Boží súd sa blíži. Pán prichádza. Ak si ho neprijal ako svojho pána a Boha, nebudeš ho môcť prijať ako svojho kráľa a nebude pre teba novým začiatkom, ale len veľmi prísnym súdcom. Podobne o tom píše Wilhelm Busch, evanjelický teológ, keď v knihe Ježiš náš osud spomína svojho priateľa, ktorý mu rozpovedal svoj sen. Bol súdny deň. Počul, ako Ježiš posiela preč zatratených so slovami: odíte odo mňa zlorečený. Videl, ako sa prestrašene vytratili. Odišli zúfalí, zohnutí. A vtedy počul, ako z tých zatratených sa jeden spýtal druhého: videl si aj ty? Áno, videl som. Ruka, ktorá nás odmietla, bola prebitá klincami. Aj pre nás bola prebitá na kríži, ale my sme si to ani nevšimli. Teraz sme právom odsúdení. Sú teda dve možnosti pri tom poslednom advente, poslednom pánovom príchode. Vojsť bránami do mesta, k stromu života, do večného kráľovstva, alebo ako zjavenie Jánovo spomína, byť vyhodený von, zostať pred bránou. Tam zostanú psi, ako označovali Židia pohanov, ďalej smilníci, vrahovia, modloslúžobníci a všetci milovníci a páchatelia lži. Využíme teda čas, milí prítomní, ktorý tu na zemi ešte máme, aby pánov príchod nebol našim koncom, ale novým radostným začiatkom s ním. Požehnané adventné chvíle v kruhu vašich najbližších vám želá celý cirkevný zbor Evanjelickej cirkvi Augsburského vyznania na Slovensku Poltár. Vážení prítomní, ďakujem pani primátorke aj pánovi farárovi za náruč úprimných slov a želaní, za krásne posolstvo Vianoc a nech sa tieto vaše slová dostanú do každej domácnosti, do srdc a premenia na skutočnosť. A čo vám všetkým popriať mám? Keď budete v pohodlí domova sedieť pri štedrovečernom stole, prežehnajte sa,
spojte ruky v modlitbu, načrite hlbšie do seba, do spomienok, do srdc, ale aj do ľudskosti a dobroty. Pretože, ako riekol básnik, ľuďom sa často stáva v Božom mene, že srdce živlom otvorené zjaví sa skôr než samučičký zvon. Kto hnetie, ten vie, čo nevie veža a zvony v nej, že nie sme ako oni, že ľudské srdce nesmie byť zo železa, pretože nie len udiera, ale aj zvoní. To vaše srdce nech vám zvoní v zdraví, v pokoji, po celý nastávajúci rok. Požehnané Vianoce vám prajem všetkým vo spolok. Dnešný večer sme zapálili prvú adventnú sviecu tu v zábavnom štvorci. Na námestí sme taktiež zapálili vianočný stromček. A v piatok 4. decembra navštíví základné školy a materské školy Mikuláš. Milí poltárčania, pekné adventné obdobie vám prajem a požehnané Vianoce všetkým.